pomaličku, ale som zvedavý, verím tomu, že teraz to bude také, ako to má byť. Takže momentálne ide na trať, ako už som spomínal, Golf MK1, pumpa diesel 1.9 bez nitra. Zrýchlenie, za ktoré sa nemusí hanbiť, pretože ho dosahujú motorky, tie výkonnejšie s riadnym jazdcom. Toto je program ešte len na zamievanie gúr, to nie je plný výkon tohto auta, nebojte sa. Babi, nie že budete házať po posledky, naposledy na trať, pretože výborne a ja si počkám čas 7,5 sekundy a 160 cieli, pomaly motorkové časy.